Ahojte všetci a dneska budeme niečo robiť. Dneska budem dávať svoje meno a čo nám ukáže. Dobre. Najprv dáme, že Kata, lebo ja som Kaťa. Dáme najprv, že Kata. Ja nemám cool name. Prečo? Skúsme to ešte raz. Ja som aj Ekaterina. Tak skúsme Ekaterina. Potom mňa to nie je až také cool meno. Ja mám cool meno. Skúsme ešte moju kamošku. Skúsme. Ona má jeden cool name. A ešte skúsme moju ešte jednu kamošku. Tá sa volá Jari. Jari. Je to nejaké čudné meno. Ona má 10 z 10, Jarika. A ešte skúsme ešte jednu moju kamošku, ktorá tiež má YouTube. Kara. Čo? Sa to vymazalo sa. Ale prečo mi to nejde napísať sa? Fakt, tak to by radšej ona nevidela, to video. A skúsme ešte moje tretie meno, Katka, lebo ja som po slovensky Katka, tak dajme. Čo, iba 4? Aspoň Ekaterina, je to cool, 9-10. Bye bye všetci.